Vítajte diváci u môjho experimentu s 25 cm nechtami. Mali byť pôvodne gelové, ale na to som sa vykašľala, takže som iba... No, proste uvidíte, čo budem robiť. Takže vlastne, prvé som si našla nejakú sadu nechtov. Pojadnila som aj moju LED lampu, ktorou si tie nechty samozrejme prilepím. Opilnikovala som si svoje nechty. Potom som vášnevo vyberala, ktoré nechty si zvolím. Dobre, nie, toto je moc dlhavé, na to kašľam. Urobím to. Našťastie existuje niečo ako páska, že tieto paličky krásne si nalepím na nechty, na palce. A hádam, to bude fungovať podobne. Tento deň, kedy som sa rozhodla robiť tieto úžasné 25 cm nechty, som sa mala veľmi veľa učiť. Z nejakého dôvodu som dala prednosť tomuto videu a strihaniu tohto videa. Toto prosím vás neskúšajte doma. Pozrite sa, aké sú ostré tie konce. To potom samozrejme odstrihnem. Počkajte. Cítim sa ako Wolverine. Tieto nožice ma nás zabijú. Tento prst si asi nechám. Toto je dosť, už toto je fakt dosť. Ale teraz idem poostrihávať tie ostré konce, lebo si s tým vypichnem oko skôr či neskôr. Som to nedá neodstrihnúť. Dobre, neviem, ožužlám to. Nebudú to len tak hociaké nechty. Troška si ich ozdobím. Malinko. Takže to je trošku ťažšie, ako som očakávala. Tak, to si to pekne poobmatávam. Nech to má takú peknú hadíka. Podľa mňa sa mi veľmi podarili. Čo chcete robiť s takýmito nechtami? Ani tento voľný palec mi nepomôže. Prvé, čo môžem rovno urobiť, je toto odložiť. Ó, nie. Pomôžem si tým jedným voľným. Ale tak to nie je úplne. Ja si to trošku mýlim s mojimi nechtami. Wow, asi po 7 minútach som to konečne pozbierala. Nie. To urobím potom. Teraz problém. Ako si vás zoberiem? Ó, nie. Čo ma zaujíma je to, čo si môj pes myslí. Takže ideme navštíviť môjho psa. Tu som bola dosť v šoku z toho, že ide otvoriť chladničko s tými nechtami. Teraz si vyskúšam poskladať oblečenie, nejaké trička. Keby nemám tento palec voľný, nie som schopná nič urobiť. Fakt nič. Pokrčen. Tak ledecky sa to poskladať samozrejme dá, to by sa dalo, aj kebyže prsty nemáte.
Mám nejakú úlohu na urobenie. Chcem vedieť, či by som ju bola schopná urobiť. A toto by už normálne, že kolabuje. Tieto paličky. Jedna sa mi už zlomila. Táto. To tak bolelo. Mne sa táto drevená tyčí palička takto proste do kože zapichla. To je môj bloček. Idem vyberať učebnice. Modlite sa za mňa. Ak sa mi nezlomí ani jeden necht, lebo ja to mám takto, v tomto onom blbom úzkom. Teraz vám chcem poukázať, čo všetko ste schopní s týmto urobiť. S týmto zapalovačom ste schopní zapaliť sviečku. S týmto už úplne nie, lebo hrozíte si s tým, že si to podpalíte. A to ani nechcem skúšať, nie. Možno by som bola schopná to urobiť s týmto voľným prstom. O nie. Nie, pohoda. Viete sa napiť vody, umyť si zuby, ale asi nebudete vedieť písať na klávesnici. Chod do toho balenia, prosím. Ja celkovo nemám rada ten pocit mať nechty na sebe. Mne vydržia možno max 2 dní, dovtedy, kým si ich neodhryzím z prstov. Lebo neviem, ja mám nejaký asi vnútorný problém mať niečo na rukách, že ja to nemôžem mať. A toto bolo zaujímavé. Zaujímavý zážitok, by som povedala. Určite to stálo za môj čas. Idem si to robiť tú domácu úlohu a vidíme sa pri ďalšom videu.